Zdravím vás, kamoši. Dneska máme 21. novembra a ja som sa vybral na takú záverečnú rozlúčku s tohoročnou hubárskou sezónou. Idem sa pomotať do tohto nádherného lesíka, no a uvidíme, či sa mi ešte podarí na koniec sezóny aj niečo nájsť. Sám som zvedavý. Myslím, že ešte nejaký ten dubáčik by mohol vykuknúť, pretože ako si môžete všimnúť, zo stromov už všetko to listie je opadané. Je to už na zemi, no a pod tým listím sa to ešte v podstate parí. No a aj takto už, dá sa povedať, začiatkom zimy sa vedia niekedy niektoré roky, keď sú takéto teplejšie ako tento rok, nájsť pekné dubáčiky. Takže idem sa tu teraz troška pomotať a budeme vidieť. Ako sa tu tak rozhliadám, tak na mňa vykúkli prvé dva. No pozrite sa na tú krásu. Tak to je nádhera. Aj taká to môže byť zimná hubačka. Tu navidím ďalší. Samozrejme, ešte to tu budem musieť poriadne pozrieť. Takže dnešný začiatok úplne na jednotku. Dám si teraz menšiu svačinku, už sa nachádzam v druhej hore. V prvej hore bohužiaľ som už nič viac nenašiel, takže ten začiatok bol úplne super, ale potom som to tam poriadne pobehal a už tam nebolo vôbec nič. Každopádne myslím si, že aj v tejto ďalšej hore by som ešte nejaké hryby mohol nájsť. Na to, aký je vysoký dátum, tak som spokojný. Mám v košiku 3 krásne dubáky. Mali by to byť sosnáky. No a keďže v noci nám poriadne popršalo, tak je to celku fajn, pretože pokiaľ by tu ešte nejaké tie hrybiky boli, tak ten dážď ich mohol z toho listia aspoň troška odhaliť. No a budem mať väčšiu šancu ich nájsť. U nás zatiaľ aspoň krásna mladá bedla vykukla. Divný tvar. Tak toto vám musím ukázať. Krásny pohľad takto z diaľky. No a ideme sa na ne pozrieť.
Tak, to je nádher. Nádherný jesenný dubáčik. A hneď vedľa druhý. Krása. Takže dneska rozlúčka so sezónou úplne na jednotku. To som ani nečakal, že nájdem takéto nádherné dubáčiky. Pripomínam, je 21. november. Krásna salamandra. Kamaráti, pre dnešok a pre tohoročnú dubákovú sezónu sa s vami musím s týmto krásnym ulovkom rozlúčiť. No a ako máte možnosť vidieť, pokiaľ máte čas, určite nesedte doma, ešte sa takto aj na huby oplatí vybehnúť. No a aj keby ste nič nenašli, tak sa človek aspoň krásne po tej hore prejde. Takže mne sa dnes podaril takýto nádherný, dá sa povedať, že už zimný úlovok. Lesu zdar a nech sa darí.